Ahojte, dnes si spolu pripravíme perfektnú polievku z červenej šošovice. Bude vám stačiť jeden hrnček z mrkvy. To budú naše dve základné ingrediencie, čiže budeme variť mrkvovú šošovicovú polievku. A potom ešte si tam pridáme zemiaky a celer. Celer si môžete nahradiť aj petržlenom, pokiaľ nemáte radi. A ďalšou dôležitou zložkou bude cesnak. To je všetko, ostatné si už môžete potom podľa seba upraviť, podľa vašich chutí. Táto polievka je výborná najmä v zime, pretože vás krásne zahrie znútra. A je to taký ten typ polievky, v ktorom stojí lyžica, čiže je veľmi hustá, čo ja mám veľmi rada, najmä v zime. Začneme tým, že si poriadne premieme červenú šošovicu, ja mám celú. Preplachovanie všetkých strukovín je veľmi dôležité, aby sme odstránili nečistoty. Mrkvy si očistíme, budú nám stačiť 3. Z celeru som si odkrojila len takýto kúsok a pridáme ešte 2 zemiaky. Pokiaľ nemáte veľmi radi zemiaky, tak si dáte len jeden alebo nemusíte vôbec dávať. Zemiaky si nakrájame na malé kocky. Mrkvy a celer si nastrúhame. Nasekáme si cesnak na malé kúsky. Ak máte radi zázvor, pridajte si aj zázvor na malé kúsky, s ním nič nepokazíte a práve ešte viac vás tá polievka zahreje. Ja mám nachystaný stredne veľký hrniec, použijem tlakový, vy si môžete použiť úplne normálny, kľudne doma, pretože červená šošovica sa nám rýchlo rozvarí. No a dáme si jednu polievkovú lyžicu ghy. Ak nemáte ghy, kľudne použite olej. A do rozohriatého ghy si dáme tú zmes mrkvy a celeru a pridáme ešte aj zemiaky. Zľahka si zmes opražíme a ak máte radi, tak môžete pridať aj rímsku rastcu. Ak to si dával aj zemiaky, tak pridáme ešte aj normálnu rastcu. Pražíme asi tak 4-5 minút. Posolíme, pridáme cesnak a zázvor, polovicu alebo jednu čajovú lyžičku kurkumy, pár guľôčok nového korenia, trocha čierneho korenia, bobkové listy. A ja pridávam aj bujon, jednu lyžicu, zeleninový samozrejme. Pokiaľ neradi používate bujon, je to na vás, bude to dobré aj bez neho, ale ja nie som odporca bujonov, nakoľko si vždy kupujem bio kvalitu, tak si myslím, že to je v pohode. Teraz tam pridáme tú šošovicu červenú a ešte to tak 2-3 minútky spoločne pražíme, potom zalejeme vodou. Pridáme vodu, pridajte si toľko, aby bola určite nad tú zmes. Tá šošovica sa dosť napije, tak ja som pridala zhruba liter 300 ml. Hneď si prikryjeme a varíme, pokiaľ nám nezmekne, to znamená, že ju musíte priebežne kontrolovať. Samozrejme, kto používa tlakový hrniec, bude to mať rýchlejšie. Ja už mám polievku uvarenú. Ono stačí, keď vám zovrie a potom ešte chvíľku povaríte. Vyskúšajte si, či sú zemiaky už hotové a prípadne si dosolte. Ak je veľmi hustá, tak si tam ešte pridajte vodu, pretože ona keď vychladne, tak samozrejme ešte zhustne. A ja v tejto fáze ešte pridávam čili prášok. Pokiaľ nemáte radi, tak kľudne vynechajte. A nakoniec pridáme nasekaný petržlen. Polievku máme hotovú. Vy si doma kľudne môžete nahradiť červenú šošovicu iným druhom šošovice, napríklad nejakým druhom dal, ale toto je také veľmi rýchle. Výborná je, ňam. Je taká jemná, veľmi dobrá, myslím si, že bude dobrá aj pre deti. Máte to rýchlo uvarené, zasíti, ňam. A pokiaľ nevaríte pre deti, vyskúšajte tam dať aj to čili, je to veľmi zaujímavé s ním. Tak dúfam, že vám bude chutiť.